No čau. No ukáž, jak si postavíš sa. Ukáž očo. No poď, jedoš. To jeduješ? No poď hore. Výborne. Ukáž nožičky, jak ješ. Áno, však ťa kamerujem, áno. No čau. No poď hore. No poď hore. No poď za mnou. No poď. No poď. No poď. No poď. No poď. No poď. No čau. No poď. No poď. Čau. No poď. No. Áno, poď. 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 No poď hore. No poď. Nie, smial sa. Tak ona povedala, že však jemu sa to páčilo. No, najradšej to má hen tam, kde je oné video. To si normálne otvára, zatvára šuflíky.